Čaute, opäť vás zdravím pri ďalšom videu zo série Boj o zrno 2022. Tentokrát som si povedal, že by to chcelo už aj nejaký starší stroj, nielen všetko nové stroje, všetko moderná technika, ale trošku by to chcelo poukázať aj na stroje, ktoré zberali úrodu v vlaňajších časoch. Niekedy tieto stroje bojovali o zrno. Tentokrát vidíte kombajn nemeckého výrobcu Fortschritt označením E524. Určite všetci poznáte tieto stroje. Tieto stroje naozaj niekedy vládli na našich poliach. Tieto stroje už znávo teraz, kde je vidieť, a ja som si povedal, že bolo by dobre naozaj natočiť aj niečo také. Vlastne s takýmto strojom ešte žiadne video nemám. A teraz náhodou som šiel okolo, tak som si povedal, využijem to a natočím pod jedným aj tento stroj. Tieto kombajny Fortschritt, ako som hovoril, sa vyrábali niekedy v Nemecku. Nejaké bližšie informácie taktiež nebudem hovoriť, lebo nechcem vlastne hovoriť blúdy. Do týchto strojov sa nejako nevyznam. Viem, že tento kombajn určite bude vytriasadlový, tangenciálny, ale koľko bubnov používa na výmlad, neviem. Predpokladám, že tam bude jeden mláťací bubon a jeden odmietací a následne separácia vytriasadla. Kombajny Fortschritt, aspoň čo ja viem, tak sa vyrábali E512, E514, E516, E517. Potom boli tie E524, čo vidíme aj teraz. Kľudne budem veľmi rád, ak mi do komentáru napíšete. Veľmi ma vždy zaujímalo, prečo tie kombajny Fortschritt, niektoré boli zelené, niektoré hnedé, modré. Kvôli čomu boli vlastne tieto kombajny označované takýmito farbami? Niečo som počul, že vlastne kombajny s nejakou farbou boli dodávané pre východný trh, niečo na západ, ale neviem presne, ako to bolo. Kľudne budem veľmi rád, ak mi napíšete, aspoň sa dozviem niečo nové. Tento výrobca bol naozaj, bola to asi gigantická fabrika. Stroje Fortschritt boli nielen kombajny, ale aj traktory, nakladače, rôzne príslušenstvo a tak ďalej. Pravdepodobne tieto kombajny využívali alebo boli osadené motormi IFA. Táto žatva to už je u nás, nedaleko mojej dediny. Tu sa už žatva rozbehla na plno, mláti každý, kto môže. Po
momentálne všetci hospodári vyrazili do poli. Sláma sa nereže, ale riadkuje. Tento kombajn pozerám, že ani nie je vybavený drtičom slámy. Takže užijte si pohľad takýto krásny stroj. Nie je to taký komfort, akým sú vybavené kombajny v terajšej dobe. Záber z toho bude nejakých 4 metrov. Výhoda týchto strojov bolo to, že tu bola vlastne všetko mechanika a elektrické časti. Ak sa niečo pokazilo, tak obsluha bola schopná opraviť na kolene, dá sa povedať. Podávajú stroje. Naozaj boli to veľmi krásne, ako som hovoril, aj spodahlivé stroje. Neviem, či táto EP-124 bola vlajková loď tejto značky, ale celkom sa mi to nezdá, pretože 516 a 517 na vonkajšok je väčšia, takže predpokladám, že sa to označovalo asi trochu inak, neviem. Ak by som natáčal vlastne jednu značku, tak by som vám to vedel nejako vysvetliť, ale keďže natáčam to tak rôznorodo, že raz jedna značka, raz druhá značka, tak je to ťažšie takto vysvetliť. By som musel vlastne všetko študovať, všetky tieto stroje, a to je nereálne. Človek toľko času nemá a nemôžem si dovoliť stráviť všetok svoj čas študovaním nejakých týchto strojov. Nechcel som vlastne ísť chlapom cez porast. Radšej som to obišiel, aby ma nevyhnali z pola. Predsa títo menší hospodári si vážia každé to zrniečko. A ešte ja by som im to postúpal, tak to by sa im určite nepáčilo. Ale každopádne pozdravujem obsluhu, aj keď nepoznám meno. Neviem, o koho presne ide, ale ďakujem chlapci za možnosť
natočiť si takýto krásny stroj. Som veľmi rád, že niečo také sa mi podarilo. Stále som chcel natočiť nejaký ten portrait, vidieť ho pri práci, vlastne pri žatve, a splnilo sa mi to. Takže stále ma to ťahalo len za novými strojmi, ale už trošku teraz v poslednú dobu ma to láka aj za nejakým tým starším strojom. Takže myslím, že aj na to treba poukázať, a aj tieto stroje fungujú, ako vidíme, robia svoju prácu dobre. Možno, že aj lepšie ako niektoré moderné stroje. No, to môže byť aj nejakých 5 metrov. 4,5, 5. Ale ten zvuk je tiež pekný. Nie tak mohutne. Strojok. Som taktiež videl klímu, ale tu má klímu asi len ten, kto si ju dorobí. Niekedy klíma nebola, neboli žiadne filtre a práca sa musela spraviť, robota sa musela zrobiť, obilie sa muselo pozbierať a bola to naozaj drina. Ak vás to zaujíma, tak pozrite si krásny seriál. Český seriál. Plechová kavalória. Naozaj odporúčam. Tam je to krásne vidieť, ako to niekedy fungovalo, ako to bolo. Bola to naozaj krása. Tých starších čias. Určite bol veselší život, aj keď bolo to určite ťažšie, ale bolo to krásne. Keď bola tá žatva, tak to naozaj v tej dedine žilo. Po žatve tie dožinky, nádhera. Počul som, že niekde to ešte aj teraz robia na Slovensku, ale to už naozaj málo kde sa niečo také robí. Boli to krásne tradície. Tá žatva sa na konci oslavovala. Tí starší, ktorí možno sledujete videa, tak viete, o čom hovorím. Ja už si takéto vlastne tradície a takéto akcie nepamätám, ale v niektorých filmoch som to videl. A aj čo mi starí rodičia rozprávali, tak z toho, čo mi hovorili, tak viem si predstaviť, že naozaj to bolo krásne a niečo také by som chcel zažiť. Musí to byť naozaj zážitok. Pláti sa pod diaľnicou, tu hore tam je diaľnica. Pláti sa pšenica. Naozaj jednoduché kombajny. Bez nejakej zbytočnej elektriky, snímačov. Ale tak aj tieto moderné technológie nie sú zlé. Pomohlo to vlastne obsluhám strojov. Dnes už
aj tých šikovných obsluh je málo a bola to potreba vlastne zaviesť takéto moderné technológie a uľahčiť tým kombajnistom prácu. Tými kombajnami sa taktiež niekedy mlátilo všetko, od pšenice, po slnečnicu, kukuricu, repku a išlo to. Bolo to asi fakt len o tom nastavení, o tej šikovnosti obsluhy a potom tá práca už naozaj išla. Keď sa človeku chce, tak sa všetko dá. V tomto poli sa už bude končiť. Asi už len nejaké 3 otočky a bude koniec. Na tej lište krásne vidieť tie pohony, ako fungujú remenice. A keď sa niečo pokazí, tak naozaj skoro všetko sa dá opraviť. Ak je človek šikovnejší frezár, sústružník, tak dá sa urobiť všetko. Trošku toho sedliackého rozumu a naozaj to ide. Pri dnešných strojoch to už je ťažšie. Tam tá elektronika už vyžaduje aj nejakú diagnostiku strojov a tam už treba naozaj vedieť. Ak ste niekto jazdili s týmito strojmi, kľudne napíšte, aké máte zážitky pri týchto strojoch, ako sa vám jazdilo, aké boli žatvy. Rád si to prečítam. Ospravedlňujem sa aj takto prostredníctvom tohto videa, že na komentáre málo čo odpisujem, poslednú dobu už ani vôbec, pretože jednak nemám čas. Ja si to prečítam, ale odpisovať sa mi ako si už nechce. Prajem krásny zvyšok dňa, taktiež leta. Majte sa krásne. Čaute. Ďakujem vám za každé zhliadnutie, za každý like, komentár, odber. Naozaj veľmi ste ma potešili. Som z toho veľmi rada. Prajem vám krásny zvyšok dňa, krásny zvyšok leta. Majte sa krásne. Čaute.